Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujme s Yetim. Dnes sa budeme venovať programovaniu v prostredí Node.js a zoznámim vás s online prostredím Glitch. Logo tohto prostredia Glitch, tieto dve ryby vidíte tu. Tak prejdeme na stránku glitch.com. Tu si môžeme pozrieť video dvojminútové, ako to všetko funguje. Tu máme vybrané aplikácie a rôzne témy. Môžeme vytvárať botov. Tu máme to, čo si vybrala komunita, čo sa jej páči. Môžeme pracovať s hardverom. Môžeme vytvárať hry. Môžeme sa tu učiť kódovať. Tu máme začiatočné programy. No a táto stránka sa hodí hlavne pre Node.js. Nemusíme ten Node.js inštalovať, všetko sa robí online. Nemusíme inštalovať ani NPM, to je ten manažer pre Node. Hneď máme stránky online, máme tu editor. Dokonca automaticky sa dá nastaviť aj po každej zmene programu v Node.js automatická aktualizácia, automatický reštart serveru. Jednoducho nádhera. Takže prihlásime sa. Ja sa prihlásim cez GitHub. GitHub to je pre každého programátora známa vec. Slúži na ukladanie rôznych verzií programu, aby keď niečo pokazíte, aby ste mali zálohu, k ktorej sa môžete vrátiť, a umožňuje aj spoluprácu medzi viacerými programátormi. No a toto umožňuje aj tento glitch. Tak my máme k dispozícii nejaký vzorový projekt, ktorý môžeme remixovať, ktorý môžeme upravovať. Trocha si popíšeme to prostredie. Nebudeme v ňom priamo pracovať, ale ten program, ktorý tu uvidíme, si vytvoríme offline. Keby sme si chceli pozrieť, čo ten program robí, tak klikneme na tu Show Live. Máme tu sny o budúcnosti. Povedz mi o svojich nádejach a snoch. Takže chcem stretnúť Yetiho. Odoslať. Vidíme, že sa tu vytvára zoznam želaní. Ten zoznam je trvalý. Keby som tú stránku vypol a vrátil sa tam, tak ten zoznam tu bude. Bude tam dovtedy, pokiaľ sa ten server nereštartuje, pretože to neukladáme do databázy, ale priamo do pola v programe javascriptovom, serverovom. No a ani sa to automaticky neobnovuje, nie je to uľúbené pomocou WebSocketu, že by sa, keby niekto iný sa prihlásil, že zmena na mojej stránke sa automaticky neprejaví u neho, ale tá zmena sa prejaví iba po obnovení stránky. Môžeme si to ukázať, túto adresu skopírujem. Prihlási sa akože druhý užívateľ. Vidí samozrejme to moje, ale napíše, dajme tomu, že jeho sen je jednotka. A pozriem si to u mňa, nevidím tu nič o jeho sne. Ja napíšem, že môjim snom je dvojka. Odošlem to, on to tiež nevidí. Napíše, že jeho sen je trojka. Ja napíšem, že môjim snom je štvorka. No a teraz sa, dajme tomu, ten druhý užívateľ rozhodne, že refreshne tú stránku. A vidíme, že už vidí aj tie moje sny. A je to uspredané presne tak, ako má byť. Refreshnem aj tuto. A všetko je tak, ako má byť. Takže nie je to live, ale sa to ukladá, aj keď, ako som povedal, netrvalo. To uvidíme za chvíľu, ako to je urobené.
Nepoužívame databázu. Ešte sa zoznámime bližšie s tým prostredím. Tak tu máme projekty, tie komoditné, to sme videli, fórum, ongliči, rôzne skratky. Napríklad tú aplikáciu môžeme ukázať Command Shift R. Ten bočný panel môžeme pomocou Command I, tento bočný panel, Command I zmizol, objaví sa. Funguje to aj cez túto šipku. Čo tu máme ďalej? Skratky, čo je nové. Potom systémový status, kredity o autoroch. A tu sú dve možnosti zaujímavé. Zmeniť tému. Denná, nočná. Ja mám radšej nočnú tému, tak to necháme takto. A toto je dôležitá voľba. To je to, čo som spomínal. Automatické refreshnutie, automatická obnova, automatický reštart serveru po zmene. A my sme to nechceli, tak dáme tú fajku preč. To je také zalamovanie textu. Vidíme, že to stále beta verzia. Tu je máme vlastne náš terminál. Vidíme, že nás server počúva na porte 3000. To môžeme zdieľať. Pošleme ten odkaz e-mailom našim priateľom a môžeme spolu editovať tento program, čo tu vidím. Je to ako v Google dokumentoch, kde môžete live editovať nejaký dokument a vidíš svoj kurzor aj kurzor svojich spolupracovníkov. Ďalšie možnosti nájdeme tu. Nový projekt, remix tohoto, prepnutie na projekt. Tu máme pokročilé voľby. Môžeme si importovať projekt z GitHubu, exportovať do GitHubu. Môžeme tu robiť súkromný projekt, môžeme tento projekt vymazať. Takže ideme si teraz tento projekt urobiť offline. A aby sme pochopili, ako to funguje. No a ešte dôležitá vec tu je, že ako pridávame tie balíčky. Tu máme balíček a vidíme, že závislosť je na Expresse. Na tejto verzii. A používame Node 6.10. No a keby sme chceli nejaký balíček pridať, to vidíme tu, pridaj balíček. Nájdeme si hociaký balíček, aký potrebujeme. Napríklad, keby sme chceli pracovať s telom požiadavku, tak si dáme vyhľadať body parser. Klikneme na to a body parser sa automaticky objaví v závislostiach a vidíme, aplikácia nám automaticky nainštalovala ten body parser. Takže npm install, tu nemusíme písať. Môžeme dať tú závislosť preč, nepotrebujeme ju. A vidíme, že body parser je odinštalovaný. Tu v readme, to je markdown, niečo ako HTML, HTML je markup a tu máme markdown. Máme tu popis toho projektu, aplikácia štartuje s týmto serverovým javascriptovým súborom server.js. Tu máme aj v tom balíčku, vidíme, že štartuje Node server.js. Tie frameworky a balíčky sa inštalujú pomocou toho package.json. Tu si môžeme ukladať bezpečne naše premenné, súkromné premenné, ku ktorým sa nedostane žiadny iný užívateľ glitchu.
toto bol backend, čiže serverová stránka, a frontend, čiže klientská stránka. To, čo chceme, aby sa stiahlo do prehľadača, tu dávame do priečinku public verejný. No a môžeme si tu pridávať aj obrázky. Jednoducho ich môžeme presunúť z nášho počítača. A keď klikneme, tak môžeme si skopírovať adresu toho obrázka. Môžeme obrázok samozrejme vymazať. No a potom tú adresu, ktorú získame, použijeme v kóde. Čo tá aplikácia robí, sme videli. Takže si to upravíme tak, dáme si to na polovičku obrazovky a začneme s tým súberom server. Zatiaľ si môžeme konzol zatvoriť, zatvoríme si aj ten bočný panel. A ideme si vytvoriť nejaký priečinok v počítači. Vytvoríme si priečinok s týmto názvom, aby sa nám to zhodovalo. Takže priečinok sa vytvára pomocou príkazu make directory vytvor priečinok. Dáme mu názov rovnaký ako je názov nášho projektu, online projektu. Takže príčinok máme vytvorený, presunieme sa do neho pomocou príkazu cd, čo je change directory, zmeň príčinok. Takže ideme do toho príčinku, začneme písať, stlačíme tabulátor, sa nám dopíše. Už sme v tom príčinku. No a teraz si môžeme otvoriť náš editor. Ja budem používať od Microsoftu Visual Studio Code, takže napíšem kód a bodka, čím otvorím to štúdio, kodovacie štúdio. Je to iný program ako Microsoft Visual Studio, to je Microsoft Visual Code. Tento editor je napísaný v JavaScripte, tak sme v tom priečinku, sme v editore. Otvoríme si tu terminál v rámci toho Visual Studio Code. Prečo sa nám neotvoril? Ukáž terminál. Máme ho tu. Najskôr si nainštalujeme ten balíček package.json. Takže dáme npm init a dáme yes. Stačí napísať i. Tým odpovieme na všetky otázky áno. A vidíme, že tu máme ten balíček vytvorený. Zatiaľ tu nemáme žiadnu závislosť. A zmeníme si ten štartovný súbor na server. Uložíme si to command S a ideme si vytvoriť ten súbor server.js. Ešte tu mám nejakú aktualizáciu pre plugin HTML CSS podpora. Musím reštartovať a vrátim sa späť ku súborom. Takže najskôr si pridáme závislosť Express, aby sme mohli ľahko pracovať na našom serveri. Použijeme trocha inú syntax ako je tu. Použijeme už syntax najmodernejšiu. Takže vytvoríme konštantu Express a vyžiadame si ten modul Express.
dám aj bod kočiarku a keď máme ten modul, tak si vytvoríme aplikáciu, expressovú aplikáciu, takže zavoláme funkciu express. To je tá funkcia, ktorú sme získali z tohto modulu. No a teraz povieme programu, že statické súbory, to znamená nemenné súbory, ako sú HTML, CSS a klientské javascriptové programy, budeme mať uložené v určitom priečinku. Takže dáme tam naša vytvorená aplikácia a povieme jej, nech používa. A toto bude jediný middleware, ktorý je v Expresse, statický middleware. Middleware to je kód, ktorý je medzi požiadavkou a odpoveďou, niekde v strede medzi tým, preto sa volá middleware. Takže budeme používať na tie statické súbory priečinok, ja si ho nazvem po slovensky verejné, alebo no, môže byť verejné. Ten priečinok si aj vytvorím, toto si uložím a ideme si vytvoriť ten priečinok. Takže vytvoriť priečinok verejné. Máme tu priečinok verejné. No a keď príde požiadavka na túto adresu, na tento smer, tak odpovieme tým, že pošleme súbor index.html. Tuto uložili ten súbor index.html do priečinku pohľady, ale podľa mňa je to teraz zbytočné, keďže ten HTML súbor je tiež statický, takže ho môžeme dať do toho priečinku verejné. Nepoužíme tam žiadne šablonovacie systémy. Takže keď príde get požiadavka, lebo požiadavka môžu byť rôzneho druhu, hovorím o tzv. Slovesách. Môže to byť get, post, get, to spoznáme podľa toho, že sa nám mení často táto adresa, že vidíme to, čo žiadame priamo adrese, a pri poste to nevidíme. Pri poste je tá požiadavka v tele. Takže keď príde požiadavka na náš koreňový adresár, takže keď príde požiadavka na toto, tak sa objaví ten súbor index. No a miesto funkcie použijeme tu syntax šipkovej funkcie, tzv. Tučnej šipky. Takže parametre sú požiadavka, odpoveď. Môžeme si to poslovenčiť, požiadavka, odpoveď. No a teraz ide tá tučná šipka, to je toto. A keď je tam len jeden príkaz, nemusíme použiť ani tieto množinové zátvorky, tak ako odpoveď bude, že pošleme súbor. Stačí nám použiť metódu send a pošleme súbor index. index.html. Nemusíme dávať tú adresu, že verejné lomeno index.html, pretože to máme napísané tu, že statické súbory budú v priečinku verejné. No, aby sme si to mohli aj vyskúšať, tak ten index aj vytvoríme a som nejaký nápis v tom, ale ešte predtým musíme spustiť ten náš server. Tu sa počúva na porte, ktorý získame z procesu, z jeho premennej. My si môžeme nastaviť hodnotu
toho portu, na ktorom budeme počúvať napríklad na 3000. Takže môžeme dať aplikácii a počúvaj na porte 3000. No a keď budeš počúvať, tak daj tomu aj nejakú správu do konzoly. Najlepšie bude, keď sa tam vypíše v tej konzole aj adresa, na ktorej počúva. Pozriem, či nám to pasujú tie zátvorky. Tieto zátvorky sú spolu. Malo by to byť v poriadku. Tak vypíšeme tam. Dáme tam tú adresu. Môžeme dať localhost. Vojvodka 3000. Tu som dal zle ten apostrof. Zatiaľ nám toto na strane servera stačí. No a teraz ideme vytvoriť ten index. Musí to byť tomu priečinku verejné. Takže vytvoríme súbor index.html. index.html. Takže ideme ho vytvárať. Pozrieme sa, čo je v ňom. Najskôr si vytvoríme tú základnú štruktúru. Typ dokumentu bude HTML. No a naďalšie použijeme emet, ktorý nám urýchli písanie HTML. Takže dáme HTML, ktoré bude mať deti hlavičku. Hlavička bude mať schronenca menom telo a tabulátor. Do hlavičky si môžeme pridať titulok. No a tam dáme sny. Popis nemusíme dávať, link na túto ikonku môžeme dať, len to zmeníme tak, aby tú ikonku bralo z mojej webovej stránky. Takže dáme link, ID nemusíme dávať, automaticky nám to dalo ako CSS-ko, to nepotrebujeme. Môžeme to zmeniť na ikonu. A dáme tam tú adresu. Bude to http://www.phc.sk/. Takto. A môžeme tam pridať aj typ. Bude obrázok / x icon. Internet Explorer nás nezaujíma. Toto je dôležité pre mobily, kde sa nastavuje viewport na šírku zariadenia a počiatočný zoom na jednotku. Ten viewport, čo to vlastne robí, to si môžeme pozrieť na stránke V3 Schools a tu vidíme. Takto vyzerá stránka na mobile bez toho metatagu viewport. Vidíme tu veľkú medzeru. A takto vyzerá, keď je ten tag použitý. Vidíme, že je to pekne zarovnané. Takže ideme použiť ten metatag, ktorý nám umožňuje prispôsobiť
našu stránku aj mobilom. Ide o tzv. Responsívny dizajn. Takže meta. A ideme písať. Meno bude ten viewport. A obsah bude šírka stránky sa bude rovnať šírke zariadenia. A nebude žiadny zoom, takže nastavíme počiatočný zoom na jednotku. CSS zatiaľ nemáme. Hlavičku môžeme dať. To dáme, aby sme niečo videli na našej stránke. Takže použijeme hlavičku už v rámci tela. Takže nie je ani o hlavičku, hlavný nadpis. Takže hlavička, tá bude mať dieťa H1. Tá som dal Enter. Musím dať tabulátor, aby sa to pomenilo. A napíšeme sny o budúcnosti. Uložíme. Keby sme to teraz spustili, tak to nebude fungovať. A to z toho dôvodu, že nemáme nainštalovaný na servere ten modul Express. Takže si zobrazíme ten náš integrovaný terminál a dáme npm install express. Musíme byť v tom našom priečinku. Má som dať aj save, aby sa nám to uložilo do tých závislostí. Takže to dám ešte raz. Mali by sme to mať uložené v tom balíčku JSON medzi závislostiami. My používame verziu 4.15.2. Pozrieme sa, aká je tu verzia. Tá istá. Teraz sme to mohli spustiť. Vymažem si najskôr terminál. Spustím to z note.bodka, pretože mám napísané v tom balíčku JSON, že začínam server JS. Mám tam nejakú chybu. Tu mám miesto čiarky bodku. Takže server. Som si to mohol aj všimnúť. Je tu to počiarknuté červeným. Parametre funkcie sa oddelujú samozrejme čiarkou. Uložiť. A teraz dám šipku hore, aby som nemusel znova písať a Enter. Počúva to na tejto adrese. Keby som nám pridal ešte HTTP, tak by sa možno že dalo na to aj kliknúť. Tak to zmením ešte HTTP dvojbodka dve lomítka. Opäť to musím uložiť. Vidíme, že to už pôjde. Musím ukončiť server, pretože nemám tu ten nodemon. Mohol by som ho spustiť, ale na úvod si necháme to, že musím ja manuálne reštartovať server po každej zmene. Tak počúvam na tejto adrese. A teraz, keď stlačím command a kliknem, tak sa mi to otvorí. Sny o budúcnosti. Takže funguje ten náš verejný statický súbor. Ešte raz opakujem, píšeme tu iba index.html, pretože tu máme napísané, že Node.js aplikácia Express bude hľadať tieto súbory v tom priečinku verejné. Môžeme si aj pozrieť do konzoly, že čo nám prišlo. Zobrazíme si tú konzolu.
A tu vidíme, dám to ešte raz, že nám prišiel dokument localhost. Dobre, môžeme to troška dať menšie. Dáme si konzolu. A vidíme, že aj tu mám chybu. Nemalo byť initail, ale tu malo byť initial, to je v tom indexe. Keď meníme index, tak toto malo byť. Neviem, či to nemala byť ešte pomočka, pozriem to sem. Index, áno, miesto bodky pomočka. Takto by to malo byť. Obnovím stránku a už je to v poriadku. A teraz keď zapnem tento mobil tablet, mám ten responsívny dizajn. Tak to môžem otočiť. Teraz mám iPhone 6. Takto by to vyzeralo na iPhone 6. Môžem si dať iný, napríklad iPad. Alebo si dám responsívny dizajn a môžem to takto posúvať. Pokračujeme ďalej. Takže začneme vytvárať tú našu aplikáciu. Prejdeme na server.js a teraz ideme pridávať obsluhujúce funkcie pre ďalšie smerovania. Napríklad, keď napíše klient do tej našej adresy ešte lomitko sny. Takže server máme tu. Takže aplikácia a pridáme smerovanie pre metódu get a adresu lomenosny. Tak čo sa vtedy bude diať, ako náš server odpovie? Server odpovie nasledovne nasledujúcou obslužnou funkciou, nasledujúcim callbackom alebo funkciou spätného volania. Tá funkcia sa zavolá vtedy, keď príde požiadavka. Vždy má dva parametre. Prvým je požiadavka a druhým parametrom je odpoveď. Požiadavka, odpoveď. Nemusíme odpovedať iba súborom. Môžeme odpovedať aj polom, ako to bude v tomto prípade. Tak odpovieme tak, že pošleme polesný. Takže dáme odpoveď. Pošli sny. No, to je podstata toho smerovania, že nemusíme posielať iba súbory, ale môžeme posielať napríklad aj polia, objekty, JSON objekty, čo chceme. Takže my pošleme to pole sny. No a tie sny si môžeme vytvoriť tu. Takže pole sny. Nech pole sny sa rovná. Dáme si tam vlastné sny. Prvým snom bude nejaký text, preto musíme použiť buď apostrofy alebo úvodzovky. Tak prvým snom bude stretnutie s Yetim. Druhým snom bude
mať vlastnú školu. Máme IT školu, iný typ školy ma nezaujíma. No a dáme ešte aj tretí sen. Mať vlastné internetové štúdio. Tri sny máme. Tieto sny odošleme. Uložíme. Zastavíme server. Spustíme Nodemon, aby sme nemuseli neustále reštartovať server. Ten Nodemon to urobí za nás. Vidíme, že kontroluje všetky súbory a spustil nám ten Node server. Takže prejdeme na tú našu stránku. Nič tam nezmenilo. Skúsime, či sa tie sny dostali na tú stránku /sny. Vidíme, že nie je tam žiadna koncovka HTML, nič. HTML, PHP, XML, nič, sny. A máme to tu. Teraz vytvoríme smerovanie. Preto keď chceme pridať do tohto nášho pola snov ďalší prvok, keď to chce tam pridať navštevník našej stránky, a vidíme, že sa nám mení metóda na post. To je tak väčšinou urobené, sa to hovorí tzv. RESTful aplikácie, že keď niečo chceme získať z databázy, z našej aplikácie, použijeme metódu get. Keď tam chceme niečo nové dať, použijeme metódu post. Keď chceme niečo editovať, metóda pad. A keď chceme niečo vymazať, tak metóda delete. Samozrejme sa to nemusí dodržiavať, ale taký je ideálny stav pre RESTful aplikácie. Takže ideme teraz pre metódu post. Tá metóda post sa používa pri formulároch. A vidíme, že použijeme úplne ako keby tú istú adresu, že bude to presne toto isté napísané, ale bude tu úplne iný výsledok, pretože raz je to metóda get, ako vidíme aj tu, metóda get. Keď si dáme sieť, status sny, hlavička, metóda get. A 200, to znamená, že je to v poriadku. Pri tej ikonke vidíme, že 404 ikonka sa nenašla. Pretože tú ikonku hľadal Chrome na tejto adrese. Možno, že by som mohol skúsiť ju vložiť do toho priečinku verejné. Tak skúsim nájsť nejakú ikonku. A dáme si ikonku. Je nejakú jednoduchú. Dáme si len taký krížik. Dobre, stiahni. A tú ikonku si teraz presunieme do nášho priečinku. Five icon. Kopírovať. A presunieme to do toho nášho priečinku, ktorý sme nazvali Bolt Paráda. Tu máme príčinok verejné a sem vložíme tú ikonku. Skúsime tú našu stránku obnoviť. A je všetko v poriadku. Tú ikonku vidíme tu.
ten favikon. Ideme pokračovať. Takže metóda post sny. Pokračujeme tým callbackom. To je asynchronné správanie JavaScriptu. Že program ide pekne po rade, keď natrafí na niečo, čo dlhšie trvá, tak program nečaká na výsledok, ale vďaka tomu callbacku sa k tomu dokáže potom vrátiť, keď ten výsledok príde. Sny funkcia bude mať opäť tie dva parametre, žiadosť a odpoveď. A naša odpoveď bude aká? Že keď nám príde požiadavok na tento smer, tak do pola snov vložíme tamžek sny a vložíme tam pomocou metódy push na posledné miesto. Tu máme informáciu o tej metóde. Vloží nové elementy do pola. Nepíše, že nakoniec, ale je to nakoniec. Takže vloží nakoniec toho pola to, čo bude v tej žiadosti a budeme to posielať ako reťazec v tej adrese. Bude, že otáznik a bude sen rovná sa a meno toho sna. A k tomu sa dostaneme tak, že z toho objektu žiadosť si vyberme vlastnosť query, čím sa dostaneme k tomu reťazcu, ktorý je za tým otáznikom. V tomto prípade, keby sme použili žiadosť.query.pat, tak by sme sa dostali k tejto hodnote server.js.24.5. Takže my sa chceme dostať k hodnote snu, tak použijeme sen. Naša adresa bude otáznik sen rovná sa nejaká hodnota. Tak uložíme to do toho pola. No tu už vidíme dôvod, že prečo po reštartovaní servera sa nám tie nové sny stratia. Máme to uložené v jednoduchom poli. Pokiaľ server nereštartujeme, sny budeme v tom poli mať. Ako náhle to reštartujeme, tak sa naše sny vrátia na tieto tri pôvodné sny. No a ešte môžeme poslať ako odpoveď status 200, čo sme videli, znamená všetko je v poriadku, OK. Tak smerovanie máme pripravené, len ešte potrebujeme aj možnosť, ako tam ten nový sen poslať. Ten nový sen budeme posielať cez index. Takže si vytvoríme nejaký formulár. Ten formulár máme vytvorený tu. Celkom jednoduchý. Takže sny o budúcnosti. No. Môžeme si pridať hlavnú časť stránky, to je tag main. No a môžeme do odstavca dať pecháča chcem odstavec. Do odstavca dáme povedz nám svoj sen. A nasleduje teraz ten vlastný formulár. Formulár bude mať dieťa input. Input bude mať súrodenca, tlačítko.
keď je súrodenec, sa dáva v tom emete plus. Vidíme, že to nám automaticky pridalo aj akciu. Akcia nám určuje tú stránku, na ktorú sa ten náš formulár, tie dvojice name value, meno hodnota, odošlu. A môže to byť ešte aj ďalší argument metóda. Môže byť get post. Keď nie je uvedená metóda, tak automaticky defaultne je metóda get. Akciu môžeme vymazať. Si to ešte troška upravíme. Form. Dáme, aby ten form bol pod sebou. Dobre. Ten text dáme tiež do jedného riadku, tlačítko do jedného. Je tu atribút maximálna dĺžka, to neurčuje dĺžku toho polička, kde môžeme písať, ale počet písmen, ktoré môžeme napísať. Tak aby sme si to ukázali, tak dáme, že maximálny počet písmen bude 3. A to, čo sa v tom poličku objaví, predvolenie, ale neposiela sa na server. Po stlačení tlačítka Submit je ten predvolený text. Dáme tam sny. No a to tlačítko bude mať typ Submit odošli. Mal by som používať všade rovnaký typ, buď úvodzovky alebo apostrofy, ale zabudom na to. A tu máme, že odošli sen. Formulár máme ukončený, uložíme si to a pozrieme si, ako to vyzerá. Tu máme sny, odošli sen. Keď na to klikneme, vidíme, sa tu objavil ten otáznik, ale nedali sme tomu poličku textovému žiadne meno. Zaujímavé, že to meno nie je ani tu, pretože my to budeme robiť úplne ináč. Nebudeme využívať tento formulár tak, ako funguje defaultne, ale to fungovanie si prispôsobíme. Ale teraz si ukážeme, ako by to fungovalo, keby to bolo defaultne. My sme tu museli mať nejaké meno. Name rovná sa sen. Dáme to psa, odošli sen. A vidíme, toto je to query. A k tomuto psovi sa dostaneme týmto spôsobom. Z tej žiadosti pomocou vlastnosti query a tohto mena sen sa dostaneme k tejto hodnote pes. Ale musí nám to prísť metodou post. Zatiaľ toto je metóda get, keď sa to objavuje v adresnom riadku. To je metóda get. Takže tento program je dosť taký, by som povedal, troška domotaný, pretože budeme posielať metódou post náš sen, ale tú metódu budeme posielať s prázdnym telom a vlastne to, čo naša stránka využije, nebude telo, ktoré odošle klient, ale ten požiadavok, ktorý bude v tej adrese. Uvidíme to tu. Keď si pozrieme
ten index a hlavne, takže toto môžeme dať preč. Ešte si ukážeme, že môžeme písať iba 3 písmená. Tak vidíme písať, že mačku chce mať mack a vidíme, že napíše len prvé 3 písmená a tie aj odošle mac. Prejdeme na ten index, vidíme, že naša aplikácia používa jQuery. Tak môžeme si skopírovať tento odkaz na skript. Využíva to CDN, Content Delivery Network, čo je výhodné, pretože je pravdepodobné, že klient už nastrčil nejakú stránku, ktorá využíva jQuery, takže jQuery už môže byť stiahnuté, čím sa urýchli aj načítanie našej stránky. Takže pridáme sem odkaz na jQuery. No a ak jQuery funguje, tak keď tú stránku obnovíme, máme tu chyba tu počiatočná značka, obnovíme a zistíme si, či funguje to jQuery tak, že napíšeme $. No a keď sa nám objaví toto, tak vieme, že jQuery funguje. No a ešte si pridáme ten klientský skript, ktorý sa pošle klientovi. Takže dáme skript, tabulátor. Prečo sa mi to neobjavilo? Skúsim to ešte raz. Skript, tabulátor. Tak. No a tam urobíme odkaz na ten náš klientský skript. Klient. .js. Tu musí byť medzera, uložiť. A ten client.js si uložíme do verejného priečinka. Takže nový súbor client.js. Vidíme opäť, že je uložený priečinku verejné. Teraz keď si pozrieme, čo nám prichádza, dáme si network, obnovíme stránku, vidíme, že nám prišiel aj klient, aj jQuery a aj vlastná stránka. Pozrieme si ten klient. Toto môžeme zatvoriť. A ak chceme, aby sa to jQuery spustilo až po náhrade domu, HTML domu, ešte nemusíme nahrať všetky obrázky, tak použijeme túto syntax. Tým sa ten jQuery kód spustí po náhrade domu a budeme tu mať funkciu. Tu už musíme používať starý JavaScript, pretože na strane klienta ešte nemusí fungovať tá moderná verzia ES6. Si to ešte presuniem tak, aby som to mal ako tu. A môžeme písať tú funkciu. Overíme si, či všetko funguje, tak napíšeme do konzoly nejakú správu. Napíšeme tam Yeti. Uložíme a ideme to vyskúšať. Dáme si konzolu. A máme tu Yetiho. Takže zatiaľ nám to funguje. jQuery je v poriadku.
No a najskôr použijeme Ajax, aby sme získali prístup na server a aby sa tá stránka celá nemusela znova obnovovať. Použijeme metódu get a pôjdeme na stránku sny. No a pozrieme si, čo nám táto stránka sny vracia. Server.js a get sny. Tak tá nám vráti to pole. Pole sny. Toto pole nám vráti. No a čo my s tým polom urobíme? Tak pošleme požiadavku, že chceme to pole sny. To bude chvíľu trvať. Keď niečo chvíľu trvá, tak použijeme asynchronný callback, asynchronnú funkciu spätného volania. Tá funkcia sa zavolá, keď tá odpoveď príde. Dáme si funkcia a parametrom tej funkcie bude to pole. Prídu nám sny. No a teraz sa musíme rozhodnúť, čo s tými snami urobíme. Takže sny to je pole, tak prejdeme každým prvkom toho pola a budeme to ukladať do nečíslovaného zoznamu, ale najskôr si len zistíme, či nám to pole naozaj prišlo. Vytlačíme si to do konzoly. Tak zistíme si, či nám prišli sny. Uložiť. Obnoviť. A vidíme, že sny nám prišli všetky tri. Takže sme na dobrej ceste. Môžeme to vymazať, alebo urobiť z toho komentár. Ja urobím z toho komentár. A teraz chceme tie sny zobraziť na stránke. Takže pole má metódu for each. To prechádza táto metóda každým prvkom pola. Sme videli, že má tri prvky. Na každý prvok toho pola zavolá nejakú funkciu. No a akú funkciu zavoláme na ten každý prvok pola? Argument bude konkrétny sen, konkrétny prvok toho pola. A čo urobí s každým tým prvkom pola? V tele tej funkcie využijeme jQuery na vytvorenie prvku toho zoznamu, to je značka li list item. Tu máme začiatok, tu máme koniec, ukončíme reťazec a medzi tie dve značky li a li vložíme text. Aký text? Sen. Tak máme pripravenú tú značku. Medzi značkami už je sen a ešte musíme teraz, toto visí ako keby nejako vo vzduchu. A teraz musíme ten sen k niečomu pripojiť. A pripojíme to pomocou metódy append. A pripojíme to k nejakému UL, to je čiatočná značka toho zoznamu neuspelaného. No a nemusíme používať, že UL a ID sny, bude tam jediné UL, tak stačí sa pripojiť k tomu UL. No a malo by to byť, ešte musíme to UL vytvoriť. Vidíme, že oni tu majú tie sny.
majú tie sny uložené. Musíme hľadať UL. Tu sú tie sny, v tejto sekcii. Takže vytvoríme si sekciu. Sekciu, v ktorej bude UL. Nemusíme dávať ID, stačí nám jedno UL. A do tohto UL sa budú pridávať jednotlivé prvky toho pola. Uložiť. A môžeme to vyskúšať. A máme tie prvky pola uložené už na stránke, z konzoly sa presunuli sem. A kľudne si ich môžeme nechať aj v tej konzole. Nič sa nám nestane. Máme to v tom klientskom JavaScripte. Uložiť, obnoviť. Vidíme, že tieto tri prvky pola sa dostali pomocou tej funkcie, ktorá sa volala na každý prvok pola. A volá sa tak, že sa vytvorilo toto LILI. Keď si pozrieme zdrojový kód pre toto, vidíme, že je to LILI. A ten sen je vložený do toho LI. A celé je to vložené v UL. Dobre, takže sny vieme získať. Čo nám zostáva urobiť je poslať tie sny na server. Ako sme si povedali, nebudeme využívať ten formulár tým klasickým spôsobom. Nemáme tu nič určené, žiadne meno. To všetko zariadí pre nás jQuery. A ako to pre nás zariadí? Pozrieme si na to klientské. A tu máme to posielanie. Takže toto bolo príjem. A vidíte, keď chceme niečo získať, get. Keď chceme niečo poslať, tak post. Aj keď v tomto prípade je to zvláštne post, lebo to post nemá žiadne telo. To, čo server z toho postu získa, získa z adresy. Takže ideme na to. Musíme získať prístup k tomu nášmu formuláru. Takže musí tu byť reťazec form. Sme tam. Teraz priradíme k udalosti submit jej ovládač. Pôvodne bol tento ovládač priradený k forme. Čo tá funkcia bude robiť? Ktorá sa vyvolá, keď stlačíme to tlačítko odoslať, takže opäť callback. No a čo tá funkcia bude robiť? Máme si to, môže to byť takto. A bude to parametr udalosť. V našom prípade tá udalosť bude to odoslanie, stlačenie toho tlačítka. Tento riadok nám zabezpečí, že pôvodná činnosť, ktorá sa deje pri stlačení tlačítka, nebude fungovať. Takže ako keby sa nič nestalo. Zabraníme predvolenému správaniu. Uložíme si to. Videli sme, že zatiaľ sme mali predvolené správanie také, že sa nám tu objavil otáznik, potom meno tej premennej a hodnota tej premennej. Keď sme mali ešte tu v tom formulári aj name. Nový sen. Formulár nám berie iba 3 písmená. Zmeníme to na väčší počet, kde máme tu. Dáme aspoň 30. Dáme tu nový sen. Odošli sen. A vidíme, že sa to nič neobjavilo. No. Takže sme zrušili
Predvolené správanie formulára. Nie je tu žiadna metóda, mala by byť get. Ale vidíme, že sa tu neobjavil žiadny otáznik. Keď sme zrušili predvolené správanie, tak musíme si nejako dať vlastné správanie. No ako si ho dáme, tak musíme sa dostať k tomu našemu novému snu. Takže var náš nový sen rovná sa. Opäť sa k tomu dostaneme tak, že použijeme jQuery a v zátvorke musíme použiť reťazec s menom toho HTML elementu, kde nájdeme ten náš nový sen. A ten náš nový sen je v elemente input. Tak napíšeme sem input. No a ako získame tú hodnotu, ktorá je napísaná v tomto poličku? Získame ju pomocou metódy val. Takže dáme val, zavoláme tú metódu. No a môžeme si ten sen uložiť dočasne do konzoly, aby sme videli, že to funguje. Takže tak uložíme. Vidíme, že server sa reštartoval automaticky. Ideme si to vyskúšať, či to funguje. Tak obnovíme si stránku. Vidíme, že nám prišli doterajšie sny, aj sa zobrazili. Pridáme nový sen, konzolový sen. Chceme ho odoslať na server. Vidíme, že prístup k tomu konzolovému snu sme získali. Zrušili sme defaultné správanie formulára. K snu máme prístup, ešte ho len poslať. Ako ho pošleme? Pošleme ho tak, že využijeme opäť jQuery a tento raz použijeme Ajax a metódu, to je asynchronný JavaScript a metódu post. Pretože keď posielame nové veci, konvencia je to posielať cez post. Hlavne keď sú také veci, ktoré sú citlivé, aby neboli vidieť v tej webovej adrese. A kde to budeme posielať? Budeme to posielať tam, kde to čakajú. A čakajú, server to čaká na adrese sny. Presne povedané na smere sny. Pretože záleží aj na metóde. Keď príde požiadavka get, tak to bude niečo iné, ako keď príde požiadavka post. Na ten istý smer. Takže post, sny a urobíme to tak, že ako sme to videli pri tom defaultnom správaní, že tam musí byť ten otáznik. A pridáme tam ešte ten sen. Nemôžeme tam pridať ten sen priamo, pretože potrebujeme mať dvojicu. Sen rovná sa konkrétna hodnota sna. A to robíme tak, že využijeme metódu param, ktorá nám serializuje objekt. Takže miesto plus sen použijeme jQuery.param. Tam sa posiela objekt. Keď je to objekt, tak musia tam byť samozrejme tie množinové zátvorky. Pošleme objekt s vlastnosťou sen s hodnotou sen. Toto bude meno a hodnota bude hodnota z toho textového polička.
Pošleme sem číslo 1. Obnovíme a máme tu jednotku. Skúsime poslať nejaký sen, kde bude aj otáznik. Obnovíme. Funguje to tento už aj s otáznikom. No ale prečo sa nám to nezobrazuje ako predtým automaticky aj tu? Pretože je tu ešte aj ďalšia časť, že tie naše nové vlastné sny, ktoré pridávame, nielenže odošleme na server, ale hneď pridáme aj do toho zoznamu neuspedaného. Takže toto ešte pokračuje. Pošleme tie sny na server. Ale ešte tu pridáme aj ďalšiu funkciu po odoslaní tých snov. Ďalší callback. Čo bude robiť tá funkcia? Takže tá funkcia, ako som už povedal, pridá nový prvok li, vždy to býva pri prístupe aj pri pridávaní textový reťazec, takže pridáme tam ten prvok li, list item, do toho prvku samozrejme pridáme aj nejaký text, podobne ako sme to robili, keď sme dostali sny zo servera. Len tie sny sme tedy dostali ako pole. Teraz pridávame na stránku jednotlivý sen. Zatiaľ máme len ten sen pripravený, ale musíme ho aj k niečomu pripojiť. Tak pripojíme ho k tomu prvku UL. Máme to pripojené. Ešte nám tu chýba append to. Tu nám chýba apostrof koncový. Takže týmto by sa mal ten náš nový sen už objavovať hneď aj tu. Takže obnovíme si to. Na riadku 16 nám chýba zátvorka. Toto sa mi často stáva, apostrof, tak obnoviť. Vidíme, že keď sa niečo zmení aj na serveri, keď sa reštartuje server, tak sa vraciame k pôvodnému polu. Takže nový sem bude objav sa aj sám u seba. To znamená, chceme mať ten sen hneď aj tu. Objavil sa aj sám u seba. Nádhera. No a vyskúšame to dať obnoviť, či sa to pridalo aj do toho pola, alebo to môžeme pozrieť tu, obnoviť, objav sa aj sám u seba. Teraz tam tento text, objav sa aj sám u seba, zostane dovtedy, pokiaľ nereštartujeme server, pretože nemáme ani nebudeme mať implementovanú metódu vymaž sen, ani modifikuj sen. My máme iba dve metódy, získaj sny a pridaj sen. No a ešte tu pridáme tak, že aby sa po odoslaní toho sna vymazal tento text. A to urobíme tak, že získame prístup k tomu vstupnému poličku.
ako pomocou jQuery doláru chceme získať prístup k inputu, musí to byť text. Dobre, apostrofy mám. A hodnotu toho textového pola nastavíme na prázdny reťazec. No a môžeme si to vyskúšať, obnoviť. Chcem, môj sen je mazanie. Mazanie. Odošli. Len sa to nezmazalo. Aj keď to bolo môjim snom. Skúsim to ešte raz obnoviť, až potom budem hľadať chybu. Prečo nemažeš? Odošli sen. Stále nemaže. Chyba bude v tejto guličke. Neuložil som to. Command-S. Command-S. No a teraz odošli sen, odošla aj druhýkrát, obnovíme stránku, budeš už konečne mazať, odošli sen, maže. Len ešte posledné, čo urobíme, aby získal ten vstupný formulár focus, a to urobíme takto. Znova získame prístup k inputu. Najskôr si urobíme pre istotu obidva apostrofy. Tak sme k inpute a použijeme metódu focus. Uložiť. Pozrieme si na všetky sny. Máme tu 3 sny, pretože sme reštartovali server. Toto obnovíme. Pošleme sen číslo 1. Vidíme, že kurzor sa tu objavil, takže získali sme fokus. No a teraz si to skúsime tak, ako sme to robili v tom glitchi. Budeme mať dvoch klientov. Ten pošle sen 2. Pretože to nie je cez WebSocket. Server neposiela nové sny automaticky všetkým pripojeným klientom. Tak sa to neobjavuje. Až pokiaľ nerefreshneme stránku. Takže tu dáme send 3. Odošleme send 4. No a teraz refreshneme. Máme tu všetky sny, pretože v tom poli sú všetky sny. Refreshneme. Funguje to presne tak, ako to fungovalo v tejto aplikácii. Samozrejme, nepoužil som žiadne CSS. Končím túto pomerne dlhú lekciu. Ja sme sa zoznámili s prostredím glitch.